Bylo to úžasné. Fakt? Nie? Ale ano. Bylo si taký nežný a trpezlivý. Išiel si tak pomaličky a jemnúčko. A to sa ti páčilo? A tebe nie? Ale... Tak áno. Bol to náš najlepší sex. Fakt? Čo, necítil si tú energiu? Ale... Tak áno. Tak toto chcem stále. Aj ty? Ale...